Ahojte, ja sa volám Frank a toto je manuál, ako si reštartovať Word na hre Unturned. Takže stačí robiť nasledované pokyny a opakovať ich po mne. V prvom rade si spustíme štart. Do štart napíšeme slovíčko spustiť. Ak to máte v angličtine, môžete tam napísať kľudne run. R-U-N. Ono nám to otvorí takúto maličkú tabuľku, kde napíšeme do tej lišty regedit. Dáme OK, vyskočí nám taká tabuľka, dáme pokračovať. Potom nám tu vyskočí takáto tabuľka. Ďalšia tabuľka. Nájdeme si v tejto tabuľke Smartly Reset Games. Potom dáme tam, ja tam len dáte iba Unturned, možno vy tam máte viac, ale dajme to Unturned. Tu máte všetky nastavenia, všetky oblečenia, všetky budovy, aké máte postavené, každú vec, ktorú ste zdvihli, inventári, čo máte. Ak chcete nejakú vec zachovať, nevymažovajte ju. Všetko ostatné, čo chcete vymazať, už to tam nechcete mať. Takže označíme celé, okrem default. Čiže ja už nechcem mať vôbec nič, chcem začať úplne od začiatku, dám čarovné tlačítko delete, áno, a mám vymazané. Mám proste všetky veci vymazané, všetky autá, ktoré tam boli, tie sa mi resetnú, dajú inak, proste vráte sa náhodne na to miesto, kde to začalo, už môžete vypnúť a zapnúť Unturned. Čiže ja vám prajem príjemnú zábavu pri novom svete. Ak sa vám video páčilo, prosím o like a ja vám radím dať mi odber, nakoľko určite bude ešte viac takýchto rád o rôznych iných hrách a ak by ste niečo potrebovali nejakou vecou pomôcť, kľudne môžete napísať dole do komentára. Ďakujem za pozornosť a čauky.